Dobre, stačí. Hej. Ak ma rozosmejete, dám vám 20 €. Neviem, fakt neviem. Vieš vtip? Ani jeden? Povieš ešte vtip, dostaneš týchto 20 €. Taký, ktorý ma rozosmeje. Môže byť aj neslušný? Keď tak vypípame, môže. Počkaj, dobre, menej neslušný. Tak to neviem. Neskúsiš ani nič? Chalani, nazdar, čo hráte? Brawl Stars. Dobre, ak ma rozosmejete nejakým vtipom, dám vám 20 €. Ja mám Dobre, dobrý, ja mám ty dobrý. máš dobrý vtip? Čiže? No dobre, počkaj, musím nahodiť straight face. Prečo je kráľovna najsilnejšou postavu v šachu? Prečo? Lebo šachovnica vyzerá ako kuchynská podlaha. Dobre. OK, keď už aj len za tú snahu si zaslúžil 20 €, fakt dobre. Máš ešte nejaký vtip, ale čo by si vedel povedať? Dobre, stačí. Dobre, vyhral si 20 €. Ak poznáte nejaké vtipy aj vy, tak nám napíšte dole do komentáru a na budúci si vás zastavím, vyhráte 20 €, možno niečo viac a ty už nehovor vtipy. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu.